prabábka. Ale prosím ťa, pozri, jak na prvýkrát nacúvem do nášho dvora. No bravo, bravissimo. Si tak nacofal, že kufer otvoríme ledva na štvercinu. Obijeme kapuru i metalizu na motoru. Jak cez takú malú ďurku vybereme Bernadette, ha? Joj, dobre, však ho len tak na spojke spustí meter dole. Ta čo? Konečne! Bernadette Cerus, žiješ, dýcháš, no le mukáš keľo razy šiše vygrckala. Nula! Paradzina, Berni vracila rodzinka z adopcií. Jak to preco za co doraz zistíme? No podzvon moja zlata. Konečne naspäť na mieste činu. Maťko, poď prvý do dvora, ty si pán domu. Prepáč, že sa ti tak uhyňam, som trocha ustrachaná. Ó, môj starý známy dvor. Všetko v pohode, ale pán domu som ja. Rozumeno pod koleno? Berni, dôvod tvojej reklamácii? Ale to je nadlho, poď poviem ti to na prechádzke v lese. Vieš čo, Pampi? No co, útor? Ja som si vôbec nezvykla na svojho nového pána. Ta cože, ku tebe správal plano? Ale kdeže, snažil sa byť na mňa veľmi milý. Lenku, jeho manželku, som milovala a na ňo si nie a nezvyknúť. A preto ma krmil, podplacal, chodil so mnou na prechádzky a ja stále len ježiť, vrčať a štekať som na ňo musela. No ale čomu? Neviem, to samo. Nevedela som sa ovládnuť. Žiadny pokrok ani po takmer 2 mesiacoch. Och, ta to me merží, ale co še dá robiť? Nie je každý deň nedeľa. Poď zabeháme a zmeníme myšlienky. Tvoj brat radšej chce, že si doma. No ale rodzinu si hľadáme od znova. Hej, veď ja viem, že tu nemôžem zostať. Ale úplne najradšej by som išla k nejakému druhému psíkovi. Viac infošiek o mne v popise a v ďalších videách. Dúfam, že na druhýkrát to vyjde.